tá atmosféra je každý zápas nezabudnutelná a myslím si, že ľudia mali možnosť vidieť aj v televízii tento zápas a no som rád, že hrajem pred takými ľuďmi. to ten zápas bol náročný a Podbrezová ukázala tiež, že má nejakú kvalitu svoju, no možno by som povedal, že keby že sa sústredíme na seba, tak budem trochu kritický a možno by sme mohli hrať trošku lepšie, ale bývajú aj také zápasy, ale stále sme v jari a verím tomu, že to ostane aj tak do konca sezóny. Tak určite, lebo tých hráčov poznám väčšinu, všetkých skoro. A s som aj kamarát, čiže zjedine z toho dôvodu, ale už som tu a už som sa sústredil na Dunajsku. Uvoľnil som sa cez Jana Kriváka na ľavej strane a potom už som išiel vlastne len jeden na jedného na Jara Kostelného a vedel som, že keď si ho potiahnem do ľavej strany a hodím si to na pravú, tak on nemal by stihnúť zareagovať, no a to sa mi aj podarilo, no a on som to už len napal na prvú tyčku a padlo to tam. Hlavné je to, že sme v Jari ešte stále neprehrali, a z klubu, ktorý, alebo z týmu, ktorý bol na predposlednej priečke, sme sa dostali na miesta, kde bojujeme o Európu a ja si myslím, že to, to, treba kvitovať a treba pozerať na to objektívne a že ideme krok po kroku a tak ako sa buduje štadión, nemôže sa budovať tak, že hneď sa spravia tribúny bez základov, čiže ja som rád aj chcem poďakovať aj trénerovi, aj všetkým, že aj v klube, že to šľape tak, ako to šľape a verím tomu, že každým zápasom to bude lepšie a všetci sa budeme zlepšovať.